Hlavná ulica je plná atrakcií. Už po stáročia niektoré fungujú a niektoré pribudli len nedávno. Čím to je, že žiaden turista ju nedokáže obísť a že nás Košičanov stále neomrzela? Jej čaro a genialitu objavíme na septembrovej potulke a takisto príde medzi nás autor alternatívneho knižného sprievodcu po Košiciach KSC Kód. No a na spestrenie vojdeme aj do kaviarne, ktorá ešte nie je otvorená a počas potulky ani nebude. Viac na www.potulka.sk.